Čopa. Toto je oprava zástrčky. Osky hľada svorkovnicu. Mentalista. Tuto máme občerstvenie. Tu máme projektor, ktorý momentálne nefunguje. A takto. Momentálne nefunguje, lebo není pod prúdom. Toto je naše hi-fi vybavenie. A tak, no. Ostok. A Osky sa teraz snaží zašrobovať starú Teslu Euridika. To len tak, aby tu čo asi bolo. Ale to, ja ju vyhodím rovno potom. A to si ho